Čaute kamoši, vítajte pri dnešnom Get Ready With Me. Čiže ako prvé začínam tyčinkou pod očí od Essence Bright Eyes Under Eye Stick. OK. Ako ďalšie ideme rovno na make-up. Žiadna báza, nič. Rovno make-up. Tento make-up je strašne dobrý, úplne teraz na leto, proste nerozteká sa, nelepí, nezaťažuje, je super. A teda je to Maybelline Superstay v odtieni 108. Ďalej tu máme korektor od Nivea Cellular Filler 3 v 1 Eye Care Concealer. Korektory často mením, ale tak teraz dlhodobo používam tento. No a ako vidíte, tak ďubkáme o 106. Ďalej siaham po tekutom bronzeri od značky Catrice Melted Sun. A teda priznám sa, že bronzer je niečo, čo som objavila až teraz vo svojich 22 rokoch. Teda lepšie povedané, že sa toho nebojím používať. To, že to možno používam zle, to ma netrápi. Siaham po štetci od Gabriely Selvete a ďubkáme ďub. Ďalej som po veľmi dlhej dobe siahla po tejto tekutej licenke od značky L'Oreal Lumi Liquid Blush v odtieni 625 Glowy Gold Pink. Áno, ďalej tu máme rozjasňovač z limitky od Catrice, z veľmi dávnej limitky Chocolate. Love it chocolate, yes. OK, takže musíme sa drblietať všade, jasné, nožtek, áno. Ďalej ideme na obočie. Máme tu teda ceruzku od Catrice v odtieni 035 Brown Eye Crown a teda dlho som si nerobila obočie, lebo som sa cítila ako Brežnev a nepasovalo mi to podľa mňa, ale konečne som si našla spôsob, ako to robiť. Tak teda tu ho vidíte. Aby nám obočie držalo pekne pokope, používam tento Got to Be fixátor na obočie a môže byť kľudne aj na baby vlásky, ale tak teda ja to používam primárne na obočie. Aby nám to držalo, tak používam tento Rimmel Match Perfection Silky Loose Powder. Je teda transparentný a teda veľmi mi vyhovuje. Nelesknem sa po ňom, neroztápa sa mi to na tvári a teda drží veľmi dobre. Ďalej, aby som mala krásne myhalničky, tak si ich takto krásne natočím. No a aby sme tomuto make-up looku pridali trošku farby, tak používam túto Make-up Revolution paletu. A teda volím takýto krásny zelený odtieň, ktorý sa veľmi hodí k môjmu tričku, čo som práve dneska mala na sebe. A aby sme teda zelené nemali málo, tak som sa rozhodla, že na spodok oka si dám takúto trošku tmavšiu zelenú, nech to spraví trošku kontrast a nech to je zaujímavejšie. No a teraz ideme na môj obľúbený krok, čo sú linky a teda držte mi palce, aby sa mi vydarili, lebo najhorší pocit, čo je, tak keď už máte krásne tiene za sebou spravené, idete na linky a v tom máte jednu úplne krásnu a druhá sa vám úplne pokazí. No to je úplne najhorší pocit. Ale teda dneska sa nám to nestalo a pokračujeme ďalej. Ja veľmi rada používam túto značky L'Oreal Telescopic Lift, veľmi mi vyhovuje, dlho som sa obávala tohto aplikátora, čo má práve táto špirála, ale teda mám ju veľmi rada a som veľmi spokojná, aké robí riasy. No ty kokos, normálne nestíham. No a ako posledný krok sa presúvame na pery, volíme Maybelline Superstay Ink Crayon v odtieni 100. No a máme hotovo, podľa mňa to krásne vyšlo, ladí to k sebe, je to nádherné podľa mňa, dajte mi vedieť, čo si vy o tom myslíte v komentári a vidíme sa pri ďalšom Get Ready With Me. Bye!